の浜辺浦島太郎とお母さん2人で住んでいました。ある日、いつものように浦島太郎は釣りにとって浜辺で子供たちとカメが捕まえ、たたったり蹴ったりしていました。おお、そんなひどい婿よ。かわいそうに浦島太郎カメをしました。alebo B, oni také nemajú. Oni ich majú vždy v spojení s nejakou samohláskou. Preto majú na, ni, nu, ne, no a tak. Vždy tú jedinú, ktorú majú, ide N. To je jediná spoluhláska, ktorú majú osobitne. Preto, keď sa učia anglicky, nevedia tie anglické slova vyslovovať. Lebo tam sú spoluhlásky pokopené. Napríklad naše slovo poď. Je tam P, L, Č. 3 spoluhlásky. To Japonec nevysloví, ani kebyže mu dáte 1000 eur. Oni jednoducho, oni to nevedia, lebo to, nikdy sa to neučili, nikdy to nikde nepotrebovali, iba pod vplyvom angličtiny. Preto anglické slova veľmi chomovia. Vyslovujú ich tak smiešne, aj ich zapisujú v rámci svojej abecedy a normálne existujú stránky s japonskou angličtinou. A Angličania teda chodia a lúštia tie slova, že čo by asi tak mohli byť. No, každej slavike zodpovedá v japončine jeden znak v hiragane, jeden v katakane a ešte aj znak. Teda číta sa ako sora, tak sa dá napísať v hiragane a dá sa napísať aj v katakane. Teda, rozumiete tomu, čo tým chcem povedať? Jedno slovo, napríklad kvet. Má samostatný znak, ten znak znamená kvet, číta sa ako hana, ale dá sa napísať aj v hiragane, znamená to isté, je to tiež hana, len je to v hiragane a takisto aj v katakane. Tak. Oni sú nútení ovládať všetky 3 spôsoby, každý jeden žiak? Áno, lebo hiragana a katakana to je základ. To vie jednoducho, tam to vedia škôlkári. Majú strašne veľa hier na to zameraných. Tam už príde prváčik do školy a hiraganu už pozná učiteľ, lebo sú to jednoducho tvary, dajú sa ľahko zapamätať. A potom sa začnú učiť znaky. Tie znaky majú hneď niekoľko problémov. A to, u nás, keď píšete písmenko A, je jedno, či najskôr spravíte túto čiarku, potom túto a túto. U nás je to úplne jedno, ale v znakoch nie. Znaky majú presne poradie ťahov a podľa toho sa ich musíte učiť. Napríklad, bola som teraz na štátniciach a bol tam znak a bol zvýraznený tento ťah. A otázka bola, koľký ťah je to v poradí? A teraz vy musíte presne vedieť, ako tie ťahy idú po sebe, aby ste vedeli, koľký je v poradí. Takže keď sa učíte znaky, musíte sa aj učiť, ako presne sa píšu. Okrem toho, každý znak má niekoľko možných čítaní. To znamená, že vždy v slove sa môže čítať inak. Napríklad, znak pre deň a slnko sa sám osobitne číta ako hi. Keď je v slove Japonsko, nihon, tak sa číta ako ni. Keď je v slove honjitsu, teda dnes, číta sa ako jitsu. Ešte môže byť v slove tiež dnes, konnichi, a tam sa číta ako nichi. Jeden znak a všade sa číta inak. Takže keď sa učíte znaky, učíte sa poradie ťahov a učíte sa čítania, aké môže mať, a ešte aj slova, v ktorých sa môže vyskytovať, aby keď uvidíte slovo, ste ho vedeli prečítať. No, príklady znakov. Znaky vznikali na základe obrázkov. Sú to tzv. Idiómy. Teda, Japonec videl napríklad číslovky. 1, tak je číslovka 1. Číslovka 2. A číslovka 3. 4 už taká ľahká nie je, no a sa už ťažšie odvádza. To je 4. Napríklad, Japonec videl slnko, snažil sa ho nejako zapísať, zakresliť,
Postupne to zjednodušoval, až z toho vznikol tento znak. Takisto mesiačik. Postupne sa zjednodušoval znak pre slovo mesiac. Človek. A takýmto spôsobom vzniklo strašne veľa znakov. Lenže problém nastal tam, toto sú také základné veci, s ktorými sa odjak živa stretávali. Keď je treba zapísať nejaký abstraktný význam, napríklad slovo mať rád. Ako zapíšete niečo, čo mať rád? Japonci sú veľmi kreatívni a tento znak sa skladá z dvoch, a to žena a dieťa. Toto celé je jeden znak významu mať rád, pričom je zložený z dvoch malých. Ako žena má rada dieťa, tak je to mať rád. Takto potom vznikalo strašne veľa mnohých komplikovaných znakov a sú komplikované ich veľa. No, potom sa školáčikovia učia napríklad, takéto majú učebnice. Je vždy znak, ťahy, vlastne vždy je tam posledný, zaznamenaný, aby vedeli približne, ako to ide. Sú tam jednotlivé čítania, tento má 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tento znak má 6 čítaní napríklad. Vždy obrázok, na základe ktorého vznikol, význam a slova, v ktorých sa dá použiť. Tu sú ešte ťahy zvýraznené. No, teda v prvom ročníku sa učia hiraganu, katakanu, ale to sa viac menej naučia hneď. A potom sa učia znaky. Si niekto poznať, teda aspoň zatiaľ niekto taký nevie. Bežný stredoškolák, keď ukončí strednú školu, ovláda okolo 2,5 tisíca znakov. Čím vyššie vzdelanie máte, teda keď idete na vysokú, ovládate 5000 znakov a tak podľa toho, ako študujete a koľko sa ich naučíte. Týmto dvoma vecidám sú pomerne jednoduché, keď veľmi chcete, dajú sa za 2 dní naučiť. Japonci sú veľmi slušní a svoju úctu prejavujú rôznymi úradeniami. Musíte sa s vašim nadradením, šéfom, napríklad s učiteľom, rozprávať rečou skromnosti. Bežnému človeku, ktorý sa učí japonsky, stačí reč zdvorilosti. To rešpektujú, že tie dve sú veľmi odlišné. A potom je ešte reč bežná hovorová. Funguje to tak, že je tam určitá hierarchia. Nemôžete sa rovnako rozprávať so spolužiakom, nemôžete sa rovnako rozprávať s deviatakom, ktorý je starší a múdrejší, a nemôžete sa rovnako rozprávať s učiteľom, lebo je to váš učiteľ. My máme iba píkanie a výkanie, ale oni majú všetky tieto druhy. A no, aby ste si uvedomili rozdiel medzi tým, tak som vám sem dala vety, aby ste si to uvedomili. Menia sa hlavne slovesa. V podstate, tá prvá veta je, že učiteľ mi dal knihu. Watashi wa sensei-sama ni gohon okudasata je v reči rešpektu. Teraz si to porovnáme, teda toto je slovo, že mi dal. Nie, ja som dala učiteľovi. Toto je, že dala som. Ikimašo. V reči zdvorilosti je to slovo, to sloveso, tu je gozaimašita úplne iné. A ja napríklad, aj keď slovo, že watashi wa sensei sa zhodujú, ale keď na mňa niekto rozpráva rečou rešpektu, ja nerozumiem veľa slovám, lebo tie slovesá hlavne sú úplne iné. A ja tým pádom nerozumiem. Ja rozumiem iba týmto dvom. Tá ďalšia veta je, že poďme tancovať. A zase v každej reči to vyzerá úplne inak. Čiže keď sa učíte japončinu, musíte sa učiť všetko toto. No, takže toľko vety. Okrem toho, japončina má úplne inú stavbu vety. Oni majú sloveso vždy na konci. Preto aj keď vidíte, že rozpráva japončík, ostatní na ňu pozerajú, začnú sa smiať, až keď skončí, lebo až vtedy sa dozvedia, o čom vlastne rozpráva. To, čo je najmenej dôležité, býva na začiatku vety. Teda najmä prívlastkové vedľajšie vety. Napríklad auto, ktoré je pri škole, je modré. Japonská veta by bola, ktoré nemajú, takže pri škole, auto, Japonsko je viac menej mužská spoločnosť. A preto sa mužom väčšinou dávajú lepšie známky. Napríklad, keď v jednej triede môžu byť iba 2 jednotkári, tak učiteľ radšej uprednostní chlapcov pred dievčaťom. Lebo dievča nemá takú
takú budúcnosť, že by bol na nejakom vysokom poste vo firme. Ale u nás je to naopak, podľa No u nás je to také zároveň, že ženy sú za rovnosť s mužmi, ale bohužiaľ u nich je to taká viac menej mužská spoločnosť. A ešte to aj v jazyku, ženy rozprávajú inak ako muži. Nie je vo všetkom, Ja sa dorozumiem. ale to musíš poznať obidve verzie. Nie je to vo všetkom, ale sú také slová, kde sa jednoducho povie, že toto hovoria muži, toto iba ženy.